Aby sa decká nemuseli hrať na plochu dráhu len na ulici, každoročne dvakrát, trikrát do roka organizuje Speedway klub plochu dráhu pre deti. Tento piatok prebehol už jej štvrtý ročník. Bola, keď sme aj my boli tí malí fanúšikovia a takto isto sme sem chodili jazdiť na dráhu, len to nebolo nejak organizované. Jazdili sme len tak, ako sme si to my označili a podobne a preto aj prišla tá myšlienka, že by sme mohli urobiť niečo takéto pre deti a robíme to už štvrtý rok, vždy to má nejak takú dobrú odozvu, deti prídu, baví ich toto nasadenie a podobne, takže sme radi, že niečo také môžeme pre nich organizovať, že je o to záujem. Decká samozrejme pretekali na bicykloch, rozdelených do dvoch kategórií, do 7 a nad 7 rokov. Horná veková hranica bola 12 rokov. Išlo sa na 2 alebo 3 kolá. Tento raz si prišlo zasúťažiť 20 detí. S vnukom som prišiel. A páči sa vám tu? Samozrejme sa nám páči. Prvýkrát je tu a trošku sklamaný z toho všetkého. A prečo sklamaný? No, lebo bol dvakrát tretí, mal len 2 body. Aj trénoval nejako na súťaž? No, trénoval len doma. A ako sa mu zatiaľ darí? No, sme predposlední. A ste spokojní s takouto akciou v Žarnovici? Samozrejme, sme tu už 4. alebo 5. krát. A ako im to zatiaľ ide? No, oni sú maličkí, ešte oni majú len 2-3 rôčky, takže sú tu prvýkrát. Takže zatiaľ bol 3-krát tretí a tento za každým posledný Šimonko. A trénovali si nejako doma? Nie, vôbec. Decká to brali veľmi vážne a preto v rámci snahy zvíťaziť nechýbalo ani podvádzanie, občasné pády a mnohokrát to vrcholilo aj slzami. No pravdepodobne viac ako na samotné pretekanie sa decká tešili na stupne víťazov a na šampanské. Nie na konzumáciu, ale na oblievanie. Organizátori nakoniec vyhodnotili samostatne aj dievčatá a preto v tejto kategórii zabudovala v piatok 6-ročná Nelka Suchanová, u chlapcov v mladšej kategórii 6-ročný Patrik Reguli a v staršej kategórii 9-ročný Tomáš Daniel. A čo súperi? Boli ťažkí alebo si ľahko ich predbehla? Ľahko. A páčilo sa ti to dnes? Páčilo. A trénovala si nejako? A chodívaš každý rok, alebo si bola prvý rok? Druhý. A ako sa cítiš ako víťaz? Dobre. Je to pre teba dôležité vyhrať? Ani veľmi nie. A páčilo sa ti to dnes? Áno. Čo najviac? Súperi boli akí? Ťažko sa dali prekonať, ale dali sa prekonať. Mal si ťažkých súperov? Ani nie. Aj si myslíš, že sa to podobá na tú skutočnú plochu dráhu, takéto preteky? Áno. Aj chodievaš na plochu dráhu? Áno. A komu fandíš? Martinovi, Vaculíkovi, Michalovi, Tomkovi, Patrikovi, Búrimu. Keďže sa jednalo o detskú súťaž, samozrejme sa odovzdalo ešte množstvo špeciálnych cien útechy a ceny pre najmladších účastníkov, tak aby sa im chcelo prísť zapretekať si v tejto súťaži aj budúci rok.